Vraj Bitcoin pôjde na nulu. Čítam v mojich komentároch, hlavne na TikToku. Ale to nie je pravda. Bitcoin na nulu nepôjde. Dneska, 11. februára, stojí Bitcoin $67 000. Pred rokom stal $97 000 a pred rokom predtým, či v roku 2024, stal $47 000. V podstate dneska je na 11. február jeho druhá najvyššia suma v histórii za posledných 10 rokov. Trend Bitcoinu je jednoznačne rastúci, ale áno, sú roky, keď je to pomalšie. Je úplne možné, že teraz tu bude nejaký čas, niekoľko mesiacov pomalšie, cena bude ešte kolísať, ešte stále môže trošku padnúť. Kupujte opatrne, postupne, ale keď to zvažujete, tak napríklad 12 000 eur, keby ste chceli dať tento rok do Bitcoinu, tak si to rozložte mesačne po tisíckach.